Dobrý den, já jsem Michal Poch a vítám vás u dalšího dílu podcastu Konzilium. Do tohoto podcastu si budu zvát své kamarády, lékaře a budeme se společně bavit o novinkách a zajímavostech ze světa medicíny. Moje dnešní pozvání přijala absolventka druhé lékařské fakulty, otorinolaryngoložka z fakultní nemocnice Královské Vinohrady, Ľudmila Verešpejová. Ahoj Ľudko, já tě zdravím. Ahoj, děkuji za pozvání. Ľudko, zeptám se tě, jak by si lékovi představila svůj obor? Co je jeho náplní, co děláte? No, lajkov by som tu predstavila tak, že vlastne obor ORL alebo krčno-nosno-ušné sa zaoberá vlastne nielen ušami, nosom a krkom, ale vlastne celou chirurgiou hlavy a krku. Takže to vlastne nie je len o odstraňovaní nosných, krčných mandiel a vlastne nejakých ošetrovaní rím, ale je to vlastne onkologická veľká chirurgia vlastne hlavy a krku. Takže v podstate riešime celého človeka od krku nahor. Když jsi říkala i tu hlavu, řešíte i prostor v hlavě, myslím dutinu lební? Áno. Vlastne to ORL je špecifické v tom, že vlastne spolupracuje s rôznymi inými obormi, či už ako očné, pretože na hlave, áno, sa nachádzajú aj oči. A samozrejme vlastne časťou tej hlavy vlastne je báze lební, kde spolupracujeme vlastne či už s neurochirurgami, alebo vlastne s inými odbornosťami. Takže áno, riešime aj priestory, ktoré sa nachádzajú najmä v oblasti spánkovej kosti. Takže áno, zaoberáme sa aj týmto. Je tam něco konkrétního? Co je přesně jenom vaše doména? Naša doména je najviac teda nádory v oblasti tej báze lební alebo vestibulárnych švánom konkrétne, čože vlastne nádor ako sluchové rovnovážneho nervu a riešime to najmä my kvôli tomu, že riešime nielen problematiku tej rovnováhy ako stran ORL, ale aj problematiku toho sluchu. Takže stran toho aj tie prístupy k tej operácii sú primárne vlastne cez ucho, že preto sa tomu venujeme my. Jak jsi se k takovému oboru dostala? Ako som sa k nemu dostala? No vlastne to rozhodnutie prišlo v poslednom ročníku na medicíne, by som povedala, kedy som váhala nad nejakými obormi, kde by bola práca s rukami a zároveň troška drobná chirurgia a zároveň nejaký ambulantný sektor, po prípade, keby som sa rozhodla zmeniť nemocničné prostredie. A ponúkali sa mi dva takové obory. Jeden bola urológia a potom ORL. Takže v tom šiestaku v podstate som si v rámci toho svojho voľného času šla pozrieť na to oddelenie, na tie operačné sály, aby som videla, čo a jak funguje. A na základe toho som sa rozhodla pre to krčno-nosné ušné a nie pre urológiu. Ale v podstate mi to príde ako, no nechcem to povedať, ale tie obory sú troška podobné, všade sa používajú endoskopy, všade je troška tma, takže tam človek musí nejako posvietiť, aby sa v tom vyznal. Takže preto asi, no. A zároveň mi to príde taká jemná chirurgia, takže pre ženy sa to celkom hodí. A co je váš denní chleba, když jsi v ambulanci, tak s čím se setkáváš nejčastěji? No, v ambulanci sa najčastejšie stretávame s bolesťou ucha. Tá bolesť ucha vlastne, to je vec, ktorú v podstate ten praktický lekár väčšinou nevie nejako ošetriť, alebo v podstate sa potrebuje, pretože sa tam práve nepozrie. Nie každý praktický lekár vie používať otoskopy, keď musím pochváliť, že momentálne sa už snažia ako užívať čo najčastejšie a najskôr. To znamená, že sa tam vedia pozrieť aj praktickí doktori a zhodnotiť nejaké základné patológie. Takže to ucho asi chápem, že chodí najčastejšie, pretože je to problém. Ale ďalej nasledujú bolesti krku, čož my sa troška hneváme, pretože to sú väčšinou veci, ktoré práve by mal vyriešiť ten praktický lekár alebo pediater. To znamená pozrieť sa do krku, zhodnotiť proste, či je to zánet hltanu, zánet mandly, alebo proste nejaká iná patológia. A my sme v podstate na to, aby sme riešili tie komplikácie toho zánetu. To znamená, keď má niekto ako akutný zánet mandly, ktorý sa dostane do štádia, že tam sa vytvorí absces alebo nejaká hnisavá kolekcia, ktorá sa musí vydrénovať, tak to je človek, ktorý by vlastne mal doraziť k nám a my to potom ďalej riešime. No a potom sú to rôzne veci charakteru tinnitu, to máme všetci ORL rádi hodne. To je pískání v uchu. To je pískanie v uchu a neviem, všetko možné, rôzne rezistencie na krchu, človek si nahmatá niečo, tak dorazím.
A tak, je toho veľa. Aby som neoplnila nos ešte. Rýmičky. Já bych ještě zůstal u těch mandlí. No. To si myslím, že si spousta lidí představí pod ORL. Mohla by si říct, co to třeba ty mandle jsou? Kolik jich je? Jakou mají funkci? Mandle vlastne, také tie najznámejšie, ktoré ľudia poznajú, tak sú vlastne nosná mandla, ktorá vieme, že je väčšinou problémom vlastne tých menších detí, to znamená od 2 rokov do 5 rokov, kde vlastne tie deti môžu mať recidivujúce záněty vlastne nosu, recidivujúce stredoušné záněty, môžu vlastne v noci často aj chrápať, majú nosnú neprúchodnosť, takže vlastne to zväčšenie tej nosnej mandle je problém, ktorý vlastne sa rieši väčšinou operačne, odstraním tie nosné mandle. To však nie je jediná mandla, ale máme aj krčné mandle. Vo všeobecnosti to funguje ako prvý filter všetkých vlastne baktérií alebo infekcií, ktoré sa do tela dostanú. Tie krčné mandle vlastne tiež môžu spôsobovať tie obťaže jednak tým, že práve sú ako keby zdrojom tej infekcie, že sa tam drží tá infekcia a druhá vlastne tým, že pokiaľ sú zväčšené, tak môžu spôsobovať vlastne apnoe. Nielen u detí, ale aj u dospelých a vlastne tí ľudia chrápu. No ale vlastne v celom na hlave a na krku funguje Valdejerov okruh a to nie sú len nosné a krčné mandle, ale je rôzna iná lymfatická tkaň, ktorá je vlastne na zadnej stene hltanu alebo vlastne v oblasti patrových oblúkov a tá vlastne zabezpečuje to vychytávanie tých infekcií, takže vlastne často panuje názor, že po odstranení nosných krčných mandlí sú časté záněty hrtanu. Nie je to pravda proste, pretože v tom existuje ďalšia lymfatická tkaň, ktorá vlastne zastupuje tú ich funkciu. A v určitom veku, pokiaľ spôsobujú viac škody ako užitku, tak je správne ich brať preč, ale na to sú presné indikácie, kedy sa to robí. A ty další mandle, například patrové na tom hltanu, dělají taky takové problémy, jako například ty nosní nebo patrové, nebo tam je nejaká rizikovost komplikací menší? Vlastne ako keby tie krčné mandle môžu často dělat tie problémy práve, že sa tam drží tá infekcia, alebo vlastne ľudia, pokiaľ sú tie záněty opakovane, prejdú do štádia tzv. Chronickej tonzilitidy, čo je vlastne taký vágne definovaný pojem, akože zánět mandlí trvajúci viac ako 3 mesiace, no. A vlastne tí ľudia väčšinou majú obťaže s takou intermitentnou bolesťou krku, s tým, že majú zápach z pusy, tvoria sa im tam čepy, je to pre nich proste nepríjemne obťažujúce a zároveň môžu mať vlastne recidivujúce tej záněty. Takže vlastne spôsobujú to tieto obťaže a môže to dojsť do 2 štádií. Buď tie mandle naopak sa im zväčšia, to znamená, že to spôsobuje aj mechanický problém, alebo naopak sú malé a spôsobuje to len problém tej tvorby čepov a bolestivosti krku. Keď je vlastne zánět toho hltanu alebo vlastne tej lymfatickej tkáne v oblasti toho hltanu, tak väčšinou sa to prejavuje ako bolestiami krku, spôsobuje to väčšinou víry, že sa zväčší tá lymfatická tkáň, takže to väčšinou prejde samo. A tam tie komplikácie moc nevznikajú. Začátek je vždycky teda konzervativní, je nějaká antibiotika, antivirotika. No, antibiotika moc nie, ale pokiaľ sa bavíme o tom bakteriálnom záněte a o tej chronickej tonzilitide, tak väčšinou je lepšie ako u tých ľudí urobiť výter, to znamená vedieť, aké špecifické baktérie tam sú, či sú to streptokoky, stafilokoky, toho človeka vlastne cieľene preliečiť na ten jeho problém. A pokud ani to nezaberá, tak potom nie je iná možnosť. No. Než to vzít. Takže indikace vlastně k operaci je rezistence na nějakou konzervativní léčbu. A vlastne to, že toho človeka obťažuje natoľko, že vlastne že sa podvolí tomu rozhodnutiu vzít si tie mandle. Adenotomie je odstranění nosní a tam jsem se díval, že nějaké komplikace, problémy po té operaci až tak moc nejsou. Nie sú. Tá adenotomia v súčasnej dobe vlastne sa robí väčšinou teda 2 metódami, ale sú rôzne. Vlastne prakticky všetko, čo sa dá strčiť do pusy, tak tým sa dá tá nosná mandľa odstrániť, ale tie také základné techniky sú studená technika, kedy sa to robí kiretou, čo je taký ostrý nástroj, ktorý má 3 zúbky. Všetko sa to robí pod kontrolou endoskopu, ktorý je zavedený v puse. A vlastne tým, že sa pozeráme do toho nosohltanu, tak vidíme rozsah veľkosti tej mandle a tou kiretou sa to vlastne v podstate odreže.
tá nosná mandľa. A následne sa to krvácanie zastavuje. Druhou takou metodou je vlastne plazmakoblace, což je metóda, ktorá sa využíva takú špeciálnu sondu a súčasne to vlastne odstraňuje tú nosnú mandľu a staví u tohoto krvácanie. Je to ako lepšie vlastne, prehľadnejšie. Sme si úplne istí, že sme odstranili celú tú nosnú mandľu, pretože tou kyretou vlastne to človek neodstraní tak ako dokonalo. Na tú väčšiu časť samozrejme vezme, ale tá plazmakoblácia, ako, neviem, ako by ste si to predstavili, je to proste taká dlhá trubka, ktorá má na konci proste ten pracovný nástroj a tým sa to odparuje celé. Nosná mandľa sa dá odstraniť aj laserom. Veľmi sa to akože nerobí, ale dá sa. A potom ešte takým speciálnym nástrojom, ktorý sa volá shaver, ktorý sa užíva v nosnej chirurgii a to vlastne tú mandli tiež v podstate ako keby vytrhne a odstraní. Ty se hojí teda dobře? Áno, ty sa hojí dobře. Väčšinou sa tých detí, väčšinou sú teda deti na tú nosnú mandľu, môžu pustiť buď večer, znamená, že to funguje v rámci jednodňovej chirurgie. Pokiaľ proste by mali komplikácie, nejakú teplotu alebo proste výraznejšiu bolestivosť, tak sa pustia ďalší deň ráno a tá rekonvalescencia je prakticky do týždňa. Do týždňa vlastne to dieťa môže ísť medzi kolektív a môže vlastne robiť všetko, športovať. Tam je to v poriadku, ty nosnej mandle. A pak jsou krční mandle a ten tonzilektomie. A to jsem se díval na statistiky z České republiky mezi lety 2020 až 2022. A tam mě hrozně překvapilo, že se třeba komplikace pohybují od 3 do 20%. Že to rozmezí je strašně široký. Je to strašne široké, pretože podľa mňa záleží aj na období, v ktorom sa tie mandle operujú a záleží vlastne aj na tom, kto tie mandle operuje. Vlastne v tej štatistike, neviem, či si to čítala, ale ono tam, pretože my samozrejme tiež musíme vypracovať tú štatistiku, vlastne je rozdelené, že či to operuje lekár pred atestáciou, po kmeni, alebo lekár atestovaný. Takže aj to vlastne je rozdiel. Paradoxne by si ľudia mysleli, že viac komplikácií budú mať tí, ktorí sú pred atestáciou. Nie je to tak, pretože tí naopak to robia velice pečlivie a dávajú si na tom záležať, ale tým nechcem povedať, že by to atestovaný lekár robil zle. Ale vlastne je to takto široké, pretože záleží, ako hovorím, na tom období a väčšinou to pooperačné krvácanie vznikne až týždeň po tej operácii. To znamená 7. až 14. deň. To je další věc, co mě překvapila. No. Tam vlastně byla statistika, že nejvíc přichází lidi s komplikacemi první až druhý den po operaci a pak 6. až 10. Áno. Že tam jsou takové dva píky. Súvisí to s tým, že vlastne ten prvý a druhý, to si väčšinou dávame za chybu my, ako operatéri. To znamená, že asi tam bola nejaký zdroj, ušiel proste elektrokoagulácii alebo tomu zastaveniu. Ale ten 6. a 10. väčšinou vzniká kvôli tomu, že tam vznikne nejaký zánet. To znamená, že vlastne to pooperačné hojenie sa skomplikuje zánitom a ako sa odlučuje ten fibrín aj tam ten zánet, tak vznikne to krvácanie. S tým, že vlastne tomu my sa snažíme predchádzať tak, že tých ľudí si schválne zveme na kontrolu ten 5. deň a ako náhle tam vidíme nejakú počínajúcu zánetovú komplikáciu, tak nasadzujeme antibiotika, aby to pooperačné hojenie bolo kľudné a nedošlo vlastne k tomu krvácaniu. Nie každé, ešte to by som chcela povedať, nie každé krvácanie, ktoré sa tam reportovalo, vlastne bolo s nutnosťou ako operačnej revízie. Je to tak, že vlastne to krvácanie samozrejme sa musí hospitalizovať, ale väčšinou to ustane na konzervatívnej terapii a na tom, že ten človek vlastne omezí ten perorálny príjem a je úplne v kľude a dostane tie antibiotika. To jsem tam četl, že je hrozně velký rozptyl v tom, co se považuje za krvácení. Že někdo tam má prostě kapkovité krvácení, že ten tak jako občas prosákne a někdo má opravdu velké krvácení. Tak tam právě taky psali, že to hraje v té statistice roli. Ještě co mě hodně překvapilo. Môžete len prerušiť? No, určitě. Mne prekvapilo to, že vlastne ako keby úspešnosť tých orolov sa vlastne hodnotí len na základe tých pooperačných krvácení. Jo, že vlastne ako keď, pretože na našej klinike spracovávame rôzne štatistiky a že vlastne prečo sa napríklad nehodnotí počet parés po operácii štítnych žľaz. A prečo to vlastne, ako keby kvalita toho pracoviska je hodnotená len na základe toho pooperačného krvácenia po tonzilektomii, to mi moc nie je jasné. No. Ale je to tak.
Já jsem takhle přemýšlel, já taky dělám ten chirurgický obor. No. Říkal jsem si, že vlastně každá ta specifikace má určitou operaci, která je laickou veřejností vnímaná jako taková bazální nebo taková prostě základní, která se nemůže pokazit. Třeba v břišní chirurgii, to je zdaně kývák nebo slepák, no, tak to ti všichni řeknou, to se nemůže nic pokazit. V tom ORL to zase vnímám, že to jsou ty mandle. Ale pak, když jsem se díval na ty statistiky, tak mě třeba překvapilo, že v těch 3 letech 2020 až 2022 vlastně zemřelo 11 lidí na následky tonzilektomie, že vlastně je to 0,1% ze všech těch, co se operovali v Česku, ale úplně 100% jako bezpečný zákrok to taky není. No nie. Tak možná proto, že se to bere. Jasné, ale ešte ťa zase preruším, pretože asi v tých štatistikách proste boli ľudia, ktorí mali aj tonzilektomiu ako pre onkologický výkon. A samozrejme, keď sa robí tonzilektomia, pokiaľ máme nádor tonzily, tak ten rozsah je oveľa väčší. A vlastne aj tá vlastne perorálna resekcia alebo perorálny výkon je oveľa väčšieho rozsahu, to znamená s väčším rizikom toho krvácania. Ale proste stať sa to môže, no proste nezmanažuje sa to dobre a človek začne krvácať doma, nie je o tom poučený, ako komplikácie stajú všetkého, aj u toho appendixu. Jo, určitě. To jenom právě takhle to tam třeba nebylo s onkologickými pacienty. Tak to byla spíš jenom moje úvaha, když jsem se na to doma koukal. Ty jsi mluvila o poučení. Co dělat, když takhle začnu krvácet třeba doma? No, vyplivovať tú krev hned, nepolíkať, nenadýchať ji, pretože vlastne tam je riziko aj aspirace a hneď volať záchranku. No. Žiadne iné proste to človek doma sám nezastaví. A to je vlastne, ako keď prepúšťame tých pacientov, tak to je vlastne najdôležitejšie to poučenie pre nich, pretože áno, sú špecialisti, ktorí ako dokážu sadnúť do auta a prísť sami. Sú. Takže proste dôležité poučenie, ako je to pooperačná komplikácia, ktorá patrí hneď do nemocnice, do najbližšej nemocnice, ktorá je, pretože často sa stáva, že vlastne tí ľudia prichádzajú z rôznych miest. Nie je to len z Prahy. Proste, ale prídu sa nechať odoperovať z Liberca napríklad, alebo proste z iného mesta a najbližšie ORL majú Liberci, jo? Takže nebudú ich viesť proste logicky do Vinohrada, ale pôjdu do Liberca, takže tak no, v najbližšej nemocnice, záchranku. Takže předklon, plivat krev a nějaké chlazení krku zvenčí, pomáhá to trošku, nebo asi moc ne? Je to masívne krvácanie, tak nie. Pokiaľ je to proste nejaké, ako ty si povedal, drobné zakrvácanie tým, že sa odlúči ten fibrín, čo je vlastne taká krusta v puse, tak vlastne to chladenie určite nie je zlé a vypláchne tú pusu. Po té tonzilektomii mají lidi nějaké komplikace, jsou náchylnější k infekcím, nebo mívají problémy, nebo je to, jak si říkala, je tam ten Valdierův okruh a ty ostatní tonzily v podstatě převezmou funkci té, o kterou jsme přišli. No, v mojej skúsenosti nemajú žiadne problémy. A ešte jednu dôležitú tonzilu, ktorá je súčasťou vlastne tá linguálna alebo jazyková tonzila, ktorá je vlastne na celom jazyku, tak občas sa stane, že tí ľudia môžu mať ako keby angínu na tej jazykovej mandli. Ale to sa stáva málo. A väčšinou proste tí ľudia ako som povedala, mandle robia občas viac škody ako užitku, to znamená, že vlastne oni sú šťastní, že proste nemajú tie antibiotika. Áno, bolesť krku môže byť, ale väčšinou je iného pôvodu, väčšinou toho vírového. Nevnímam, že by tí ľudia chodili častejšie proste pre tieto zánety. Ale logicky je, že už v živote nezažijú angínu, keďže nemajú tie mandle. Takže to je vlastně jakoby benefit. Když jsme u té chirurgie a ty jsi zmiňovala parézy, tak ty se specializuješ na rekonstrukční operace nervus facialis. Mohla by si ho nějak představit? O co se jedná? Co to je? Co to dělá? No, tak ja sa venujem lícnemu nervu, čo je vlastne téma aj mojej PhD práce alebo vlastne celého výskumu. A venujem sa vlastne objektívnemu hodnoteniu funkcie toho lícneho nervu. A prečo je to vlastne ako keby orlovec? Je to najmä kvôli tomu, že ten lícný nerv v podstate až z toho mozkového kútu alebo vlastne z toho mozku beží celou tou spánkovou kosťou, čo ako som hovorila je naša špecialita, a ďalej proste potom ako vyjde z tej lebky, prechádza do tváre a do tej tváre prechádza medzi povrchovým a hlbokým listom slinnej žlázy, ktorú vlastne
máme hneď pri uchu, priušná slinná žľaza. Ten nerv vlastne sa tam rozvetvuje a inervuje tie mimické svaly. No a prečo je to taká ako naša špecialita? Pretože často u operácie ucha vlastne sa s tým lícnym nervom stretávame, respektíve vieme, že ho musíme chrániť, zachovať, dávať na neho pozor. A u operácií práve príušných žľaz sa často stáva, že vlastne tou manipuláciou toho nervu môže dojsť k nejakému poškodeniu. Nie je to len tou manipuláciou, ale pokiaľ máme onkologického pacienta, ktorý má maligný nádor tej príušnej žľazy, tak občas je práve nutné ten nerv resekovať, aby sa ten nádor nedostával ďalej. A tam nastupuje vlastne úloha tej rekonštrukcie nervovej. A tie rekonštrukcie sú proste rôzne. Jednak to môžu byť veci, ktoré môžu byť dynamické, to znamená, že tomu človeku vlastne vrácajú hybnosť do tej tváre. A to děláme väčšinou nervovými prenosmi, že si požičiavame štepy v podstate z nervu na nohe, nervus suralis, ktorý vlastne senzitívne inervuje tú nohu, tomu človeku to nejak ako nevadí. Alebo nervus auricularis magnus, ktorý je vlastne nerv, ktorý inervuje vlastne senzitivitu ucha. Tiež je to vec, ktorá proste človeka nejak obmedzuje a v podstate tieto dva nervy sú také najvhodnejšie na tú rekonštrukciu, pretože počtom axonov aj tou hrúbkou sa troška podobajú tomu lícnemu nervu, takže vlastne pokiaľ robíme ako sešitie alebo suturu toho nervu, tak je to vlastne pre nás praktické. Občas sa stáva, že keď berieme vlastne aj veľkú časť tej tváre, nielen príušnú žľazu, ale vlastne musíme brať aj svaly, tak sa dá robiť prenos ako svalu spolu s nervom. To väčšinou robíme v spolupráci už s plastikom, pretože dám k tomu, že tá operácia trvá občas aj 7-8 hodín, tak je potreba mať 2 týmy na to. A to už je troška ako zložitejšie, pretože tam sa musí vlastne prišívať aj arteriálne, aj venózne zásobenie, takže tam to chce troška viac ľudí. A potom sú veci, ktoré vlastne tomu človeku, keď sú ľudia starší, neprajú si takú dlhú operáciu a chcú mať ten obličej symetrický, tak sa dajú vlastne použiť rôzne šľachy. Šľacha na nohe, fascia lata, alebo na ruke muscus palmaris longus, ktorý vieme, že všetci, keď si takto dáme, tak ho uvidíme. Nikto ho nemá, takže pozor. Niekoho sa nedá použiť. A vlastne tie operácie fungujú závesne, to znamená, že sa prišijú k kútku, k časti vlastne zygomatického oblúku a vlastne ten človek má statickú symetriu. Alebo... To je teda ta statická rekonstrukce. A ta s tím svalovým štěpem, to je pořád teda dynamická. Áno, to je pořád dynamická, pretože tam vlastne prišívaš aj ten nerv a aj ten sval. S tým, že vlastne je dôležité povedať, že u tých dynamických rekonštrukcií čakáš 9 až 12 mesiacov na prvý výsledok svojej operácie, takže to chce dosť pevné nervy. Nielen tvoje, ale aj pacientové. To mě zajímalo právě, to je v rámci té Valerovy degenerace, kdy vlastně ta periferní část zanikne a my čekáme, až tam vlastně až tam prirastou ty axony. Zase prorostou. Tak. Takže je to takové kinder vajíčko. No. Člověk neví, jak to dopadne. A najnovšie, ako čo sa snažíme u nás robiť teda na klinike s našim pánom prednostom, je, že kombinujeme tie metódy. To znamená, že ako dynamická, kedy čakáme vlastne na výsledok, tak tomu človeku zároveň u tej operácie urobíme ten záväz, aby proste mal tú symetriu tej tváre a bol schopný fungovať a nebol nejak akože obmedzený v živote. A je dôležité povedať, že každý má vlastne ako keby keď už zažije tú obrnu toho lícneho nervu, tak má inú predstavu o tom, ako bude po tej operácii vyzerať. Iná predstava je to u pani, ktorá má 45 rokov a iná predstava u pána, ktorý má 80 a je mu totálne jedno, že či má ten kutok spadnutý alebo nie. A dají se potom třeba tady ty rozdílné představy o tom výsledku nějak korigovat? Dajú. Väčšinou to je ako beh na dlhšiu trať, ale vlastne my sme potom schopní. Je dôležité povedať, že po tej rekonštrukcii ako ten človek nikdy nebude mať normálnu funkciu. Proste tá funkcia bude, ale bude iná. Pretože tam potom vznikajú rôzne problémy ako súhyby toho obličeje, pretože ten nerv prerastie troška inak ako pôvodne. Ten sa potom dá riešiť botoxom a rôznymi inými vecami. Takže vlastne tie malé nedostatky sa dajú korigovať potom napríklad niťovým liftingom alebo rôznymi takými menšími chirurgickými zákrokmi, ktoré môžu byť už aj v lokálnej anestézii.
aby ten človek vlastne bol spokojný s tým, ako vyzerá. Vlastne reálne u toho človeka, pacienta je dôležité to, aby on bol spokojný. U tých onkologických pacientov je to jasné, pretože vlastne oni majú benefit, alebo oceňujú ten benefit toho, že vlastne majú to onkologické onemocnenie. A to, že my sme zrekonštruovali ten listný nerv, samozrejme sú z toho radi, ale primárne sú radi, že vlastne nemajú ten nádor. U tých pacientov, u ktorých sa to stane vlastne tým, že ten nerv poškodený nejak manipuláciou alebo proste nechcene, je to troška zložitejšie, pretože tí samozrejme čakajú ako čo najlepší výsledok. No. Je to dôležité, zase, že ťa preruším, si s tým človekom sadnúť a vlastne urobiť nejakú predstavu spolu o tom, čo sme schopní urobiť. Preto vlastne sa snažíme fungovať na facial boardoch, čože vlastne je také ako setkanie, ktoré máme u nás teda jednou měsíčne, kde vlastne aj neurológ, aj očný lekár, aj fyzioterapeut, čo je veľmi dôležitá časť toho, plastický chirurg, kde sa bavíme o tom, že kto z nás, čo vie tomu človeku nabídnuť. My se vlastně bavíme o té paréze, ale spousta lidí třeba neví, jak vypadá. Jak taková obrna lícního nervu vypadá klinicky? Tak dôležité je povedať, že máme vlastne ako keby centrálnu obrnu lícneho nervu, ktorá je väčšinou u tých centrálnych nervových porúch, to znamená, že u cievnej mozgovej príhody a tak, ktorá sa prejavuje ako kontralaterálnym poklesom v kútku. A my väčšinou riešime tie periférne parézy, ktorá sa väčšinou prejavuje, že je ochrnutá ako tá stejná časť obličeje. A s tým, že ten človek väčšinou má problém s tým, že nemôže hýbať čelom, sú úplne vyhladené vrásky na čele, čo ako niekto považuje za benefit, ale pokiaľ to tá druhá strana hýbe rovnako, tak to pak by chcel botox do tej zdravej strany, čo tiež občas robíme. Potom je to vlastne najväčší problém je s okom, pretože ten človek vlastne nedoviera oko a má vlastne tzv. Lagoftalmus, kde je nebezpečie vlastne vzniku eróze rohovky a poškodenia tej rohovky. Takže ten človek vlastne má problém so zrakom. To oko často vlastne vysyká a je to strašne nepríjemné, pretože vlastne aplikovať kapky a mastičky do oka, to je tiež, to človek má potom taký film na tom oku, takže vlastne je to asi najväčší problém. A potom ďalšia vec je ten úsmev. Človek sa už moc neusmeje a vlastne má potom problém aj s hovorením, pretože vlastne si kúše stále do tej tváre a tak. Je to proste... A nehovorím o tom, že jednak je to ako funkčná časť a potom je to samozrejme tá estetická a toho, jak ho vníma to okolie, no. A jak vníma on sám seba. Takže. Když se někdo probudí, má takhle ochrnutou půlku tváře. Má jít za praktikem nebo rovnou za vámi na orál? Má jít nejdřív ako kdyby za praktikem, ale ten ho nasmeruje rovno na neurologii, pretože väčšinou tých ako infekčných paréz alebo tých periférnych paréz, ktoré sú na základe nejakého infekčného onemocnenia, rieši neurolog. To sú také tie 3 základné typy. Jednak to môže byť spôsobené vlastne takzvaná tabelová oberna, alebo to môže byť spôsobené ako borelióza alebo herpetická infekcia. Takže tieto 3 veci vlastne primárne riešia tí neurologovia. A ty sa nerekonstruují? Ty sa nerekonstruují. To sa väčšinou spraví samo. Pretože vlastne je to ako buď vírové, bakteriálne onemocnenie a každý z nich má troška inú terapiu, ale základom primárne sú rehabilitácia a kortikoidy. Zatiaľ, čo keď je proste tá etiológia boreliová, tak samozrejme sa dávajú antibiotika a keď je to herpetická, tak sa dávajú antivirotika. A to je vlastne úlohou toho neurologa. K nám by sa mali dostávať ľudia, ktorí vlastne tú parézu stále majú a nezlepšuje sa im to najmä do obdobia 1 mesiaca. Väčšinou sa to stáva u tých herpetických, pretože ten herpes vírus vlastne napadá vlastne celý ten ako lícní nerv a tá rekonvalescencia trvá troška dlhšie a často sa tí ľudia práve hoja takými súhybmi a vlastne tá reinervácia nie je dostatočná. Takže to sú väčšinou tie herpetické, tie ťažšie parézy. A tým už by sme mohli nabídnuť, keby boli nespokojní, proste nejakú možnosť niečo. Takže ten měsíc je taková hranice. Měsíc je taková hranice, kedy už by sa to malo zlepšovať. Že ten človek vlastne od toho, že nehýbe tvárou, tak vlastne začne hýbať. Protože tam potom třeba hrozí i nějaká atrofie těch svalů a tak dále asi, že? Takže potom ty výsledky budou třeba po operaci horší.
Jasné, ale tak ako fakt musíme rozdeliť tie, ktoré sú infekčné a tie, ktoré sú po operácii. A tie infekčné proste, tie sa spravujú viac menej sami. U tých herpetických to trvá dlho. Keď sú tie pooperačné, tak tam záleží, ako rýchlo sa nám to vlastne spraví. A keď sa to už nespravuje dlhší čas, tak áno, hrozí tá atrofia svalov a mali by sme urobiť vlastne nejaké elektromyografické vyšetrenie, aby sme videli, či tam šanca na nejakú tú regeneráciu ešte je, alebo musíme uvažovať o nejakej inej rekonstrukcii. Jak dlouho třeba taková operace trvá, když se domluvíte na rekonstrukcii toho? Záleží na tom, to je príčina vlastne ako, čo presne sme odstranili, kde ten lícny nerv je poškodený, to je dôležité povedať, že či je poškodený v tej spánkovej kosti, alebo naopak na perifériu tej príušnej žlázy. A řešíte celý průběh? No, celý průběh. Takže to si musíš ako premyslieť a potom tomu pacientovi navrhnúť, čo by sa jemu zdalo ako keby schudné. No? Pretože keď máš ako zachovanú tú periférnu časť, tak vlastne tú centrálnu môžeš potom napojiť napríklad aj na iný nerv, napríklad na podjazykový alebo na nervus massetericus, kde vlastne ale môže dojsť k tomu, že keď to vlastne napojíš na časť podjazykového nervu, tak vlastne môže dojsť troška k atrofii jazyka. Ale zároveň ten pohyb obličeja je spojený vlastne s pohybom toho jazyka, takže je to také zaujímavé, ale väčšinou je dôležitá tá práve rehabilitácia, že ako sa ten človek naučí vlastne to používať. Potom mě ještě zajímá, ty si říkala, že se třeba používá nervus suralis a to je senzitivní nerv, ale ten nervus facialis, ten lícní nerv, je vlastně smíšený. On má v sobě složku parasympatiku a senzitivní motorickou funkci. Vadí to nejak? Nebo... Nevadí, ako bavíme sa furt o tej hrúbke tých axónov, ale samozrejme, že najviac sa ako keby polepší tá zložka motorická. Keď ako to našijeme. Že by sa ti vrátila úplne nejaká ako hovorím, 100% funkcia, to už nie je proste. Takže záleží na individuálne, ako ti to tam prerastie. Ale nevadí to. Samotný tej rekonstrukcii to nevadí. A tak to mě právě zajímalo, jestli třeba je rozdíl v rekonvalescenci právě těch jednotlivých funkcí, jestli třeba ta parasympatická se hojí nejlíp nebo nejhůř. No, tá sa ti moc proste, ako fakt sa ti vráti tá motorická. Tie ostatné funkcie ako... Moc ne. A pak, když jsem se díval na podklady od tebe, tak mě ještě hrozně překvapila ta softwarová analýza dysfunkcí. V jakou chvíli nějaké té obrny přichází její role? My to robíme vlastne tak, aby som teda to uviedla. Já se ještě omlouvám, já ti do toho ještě skočím, jestli bys to mohla uvést, protože já jsem to viděl, ale ti, kdo nás teď sledují, neví, o čem mluvím, tak jenom by si řekla, co to je ešte predtým. Tak na hodnocenie vlastne toho lícneho nervu sa používa taká jedna škála, volá sa Haus-Brackmann. Je to škála, ktorú vlastne používajú ako neurológovia, tak my, tak neurochirurgovia, aj plastici, ktorá znázorňuje vlastne tú dysfunkciu toho lícneho nervu. Jednotka je normálna funkcia, šestka je, že ten človek vlastne prakticky vôbec nehýbe tou tvárou. Čo je nevýhoda toho, že to je strašne subjektívne. To znamená, že ja vidím pacienta, som veľmi optimistická, poviem, že má Haus-Brackmann 2, pretože tam vidím nejaký pohyb a vidí ho kolega a povie, že tam podľa neho nie je nič a povie, že má Haus-Brackmann 4. Takže vlastne tam vzniká kopec nedorozumení. Preto vlastne ako keby náš pán prednosta, docent Chovanec v spolupráci s VŠHT vlastne vymysleli, alebo mali sme nápad, že vymyslíme software, ktorý vlastne bude objektívne hodnotiť tú funkciu toho lícneho nervu. A tá podstata toho je, že vlastne to robíme každému pacientovi pred operáciou, kde lícny nerv môže byť v riziku. To znamená, každý pacient, ktorý vlastne ide na operáciu bazalebín, alebo veľkú operáciu ucha, alebo operáciu príušnej žlázy, má meranie pred a po. Takže vlastne to vieme objektívne zhodnotiť, pretože každý má tú funkciu individuálne. Niekto, kto príde na operáciu, môže už mať, alebo prekonal nejakú parézu, proste infekčnú napríklad. To znamená, že je to fakt individuálne a preto sa vytvoril ten software, ktorý by vlastne analyzoval jednotlivé body na tej tvári a merial ich vzdialenosti, osy pohybu a rýchlosť toho pohybu. A tým pádom vlastne sme každému človeku schopní individuálne ukázať, ako to bolo pred a po operáciu. Samozrejme, keď má tú parézu, tak vlastne to meranie prebieha každé 3 mesiace
a vlastne vidíme, ako sa ten človek zlepšil v tých jednotlivých častiach. Keď je to proste keď je to nejakou manipuláciou operácie, tak tá funkcia sa stále zlepšuje. Keď je to tá rekonštrukčná operácia, tak tam logicky čakáme až tých 9 mesiacov, takže tie prvé 2 meranie sú také, že tam vlastne nič nie je vidieť, ale ten software vlastne dokáže zaznamenať i minimálne pohyby. Je to fajn aj pre nás, aj pre tých pacientov, pretože ty im to dokážeš objektivizovať. Pretože oni sa vidia každý deň pred tým zrkadlom a niekedy tam nevidia vôbec nič. A keď im to môžeš ukázať ty proste, že fakt to akože začína fungovať, tak je to za mňa dosť pozitívne. Momentálne pracujeme na aplikácii do telefónu, aby fungovala nejaká telemedicína a tí ľudia vlastne nám to mohli posielať, pretože vlastne my tým, že ich vidíme po tej rekonštrukcii alebo v tom rekonvalescenčnom období každé 3 mesiace, tak je to celkom dlhý čas a keď oni sami by pozorovali nejaký pokrok, tak vlastne ti to môžu poslať telefónom a bolo by to výborné. Takže momentálne myslím si, že už na Apple to nejako funguje, na Android sa ešte pracuje, takže keď to bude dostupné, tak si myslíme, že sa to rozšírime do ostatních nemocníc a aby to fungovalo. To by bylo hrozně zajímavé. To vypadalo jak z Avatara. Myslím, ty lidi mají tečky na obličeji. A ono to kontroluje teda symetrii těch souhybů, jak vlastně mají třeba našpulit pusu a... Presne tak a kontroluje ti to pravú a ľavú stranu. Strašne vzácne môže byť, že má človek aj obou stranu parézu a to je taká troška smola. Väčšinou sú to ako buď vrodené veci, alebo úrazové. Raz v službe som videla pána, ktorý spadol na hlavu teda a mal obou strane zlomenú spánkovú kosť a mal obou stranu parézu facialisu. No. Takže vlastne on prišiel, tá tvár bola plne symetrická, ale keď si mu povedal, že nech zatvorí oči, tak ich takto nedobral. No. Takže tam je háčik, že to môže byť občas aj obou strane, ale väčšinou je to tá jedna strana. To je pekné. A v rámci té aplikace do toho mobilu by to potom bylo jako nějaký filtr? Nebo si ty pacienti musí sami někam nalepit na oči? Filtr vlastne to ten telefon zaznamená ako tou neurónovou sítí, takže vlastne on si zaznamená tie body a ten človek vlastne vykonáva takú sadu cvikov, ktoré vlastne sú časťou bežnej tej rehabilitácie. Je ich 9 a tie pohyby vykonáva opakovane. Väčšinou 4-krát, 5-krát a ten telefon vlastne dokáže skontrolovať, či ten pohyb bol vykonaný dobrý a zaznamená to na tej kamere. Takže vlastne máš overené vlastne, koľko tých pohybov je a že či to vykonali dobre tí pacienti. Takže tak no. To je taká budúcnosť toho. Tak to se těším. To se na to potom někdy podívám, až to bude dostupné. No. Když jsme se bavili o té rekonstrukci, tak si ještě mluvila o synkinezích. To je vlastně, když ten nerv prorůstá, tak se může splést a začít růst i tam, kde původně nebyl. A pak teda vznikají ty souhyby, které by neměly být. Jsou ještě nějaké jiné komplikace? No, iné komplikace, no tak taková, že to vôbec neprerostie, alebo že tá tvoja rekonštrukcia sa nepodarí, tak to musíš potom uvažovať o niečom inom. Buď nejakej tej statickej rekonstrukcii, alebo nejakom inej anastomóze na iný nerv. Ale inak akože žiadne iné komplikácie nie je tak ako normálne ako u chirurgie, krvácanie, infekcie v ráne. A tie synkinéze vlastne máš pravdu, že jedna tá teória je, že je to taký ako misleading, alebo že tie vlákna prerastajú tam, kam nemajú. Druhá teória hovorí o tom, že vlastne ten centrálny nervový systém je ako keby hyperexcitovaný a preto vlastne ten každý jeden pohyb je ako výraznejší. Tých ľudí to umedzuje najmä v tom, že väčšinou to vyzerá tak, že keď sa usmejú alebo jedia, tak sa mu toho zatvára oko. Takže zase to je ako veľmi nekomfortné, najmä oni hovoria, keď idú do reštaurácie a vlastne jedia, tak prakticky si ani nevidíš na to jedlo, pretože ješ a to oko ti ako keby cuká, bliká, takže to je asi najviac nepríjemné. Potom sa to prejavuje často, že to vlastne je v oblasti brady a že tam majú ľudia tie spontánne záškuby, takže to ich tiež omedzuje. A to sa rieši botulotoxínem? To sa rieši botoxom, prekvapivo, z iných účelov ako kozmetických. A rieši sa to vlastne troška inak. Tie dávky vlastne u tých pacientov sú v niektorých oblastiach vyššie a rieši sa to väčšinou aplikáciou každého pol roka. No. Jak to funguje? Funguje to vlastne tak ako klasický botox, ktorý by si sobral kozmeticky, to znamená, že si to napíchaš napríklad do oblasti frontálneho svalu, aby si
vlastne nehýbal, aby si nemal tie vrásky. Tak to funguje vlastne podobne, pretože vlastne ten problém je, že tam ten sval sa stiahuje až moc, takže vlastne ho oslabíš tým botoxom. Mhm. Ale bohužiaľ ten efekt trvá pol roka. A potom? A potom musíš opakovať tú aplikáciu. Môžu to opakovať do nekonečna? Môžeš, ale u niektorých ľudí, to sa deje aj s kozmetickým botoxom, že ti vznikne ako keby rezistencia na ten botox. Jako imunitní? Nie, ako to, že už to nefunguje tak, ako to fungovalo predtým. Že musíš stále navyšovať tie dávky. To znamená, že vlastne ako keby ten človek alebo ten sval už je na to rezistentný. Spôsobí sa proste, sú vyčerpané celé tie spoje. V tom prípade môžeš aplikovať iný druh botoxu. Vieme, že proste sú Dysport, rôzne iné. Myslím, že v Čechách zatiaľ dostupné 4 na trhu. No a môžeš to vyriešiť tým, alebo v Amerike robia často operácie vlastne, ktoré sa volá ako selektívna neurolíza. To znamená, že oni nájdú nerv alebo tú vietvu, ktorá spôsobuje vlastne tú synkinéziu a prestrihnú to. Aby ten človek ten súhyb nemal. Tie výsledky vyzerajú super, ale nikto nevie, ako to bude vyzerať v rámci 5 až 10 rokov, že či tí ľudia vlastne nedojdú k tomu, že budú mať zase tú parézu alebo zase to ochabnutie toho svalu. Takže ja som k tomu tak troška ako skeptická. Priznám sa, že niekedy by som to chcela vyskúšať na niektorých pacientoch. Najviac, nad čím premýšľam, že by sa to dalo vyskúšať, keď majú súhyb v oblasti vlastne patizmy, ktorá je tiež vlastne inervovaná cervikálnou vetvou toho lícneho nervu, tak vlastne často majú ako keby hypertrofiu tej platizmy a súhybu toho. A myslím si, že prestrihnutie zrovna tejto vetvy by bolo najmenej škodné a ukázalo by nám to vlastne ten efekt, či to funguje alebo nie. Takže to si myslím, že v najbližšej dobe to nejak uskutočníme, ale priznám sa, že akože voči strihaniu nervov v inej oblasti som troška skeptická. Jak se potom třeba najde takovýhle nerv? Protože to už bude určitě menší vlákno. Áno, máš na to proste stimuláciu. Jednak, ktorú my štandardne používame u operácie, aby sme vedeli, že ten nerv funguje. A vlastne ty, keď ten nerv stimuluješ ako dostatočne silným impulzom, tak ten človek vlastne u tej operácie cuká tým svalom, ktorý tým hýbe. To znamená, že vlastne oni si to overujú stimuláciou tých jednotlivých vetvičiek a tá, ktorá vlastne spôsobuje najviac ten synkinetický pohyb, tak tu prestrihnú. Samozrejme nemôžu strihnúť tú hlavnú, ktorá vlastne hýbe tým tou tvárou. Takže je to také ako, že no, chce to cvik. Ale ako hovorím tu, vlastne v Čechách neviem o nikom, že by to robil a fakt je to ako veľmi rozšírené, najmä v Spojených štátoch amerických. A aj v Nemecku sú k tomu skeptickí teda. A jak je to nová metoda? Myslím si, že v rámci posledných 3-4 rokov ako nebude. Takže tam ešte nejsou teda nejaká data. No moc práve nie. Akože ono sa, ako stále to je na Instagrame a tak, všetko sa pekne veľmi prezentuje, keď to vidíš ako na prvý krát, ale akože by bol pacient po 10 rokoch od toho, čo sa mu to urobilo, to som ešte nevidela. Takže keď uvidím, ti poviem. Takže vy zůstáváte u botoxu. Hej, zostávame u botoxu. A tam mě překvapilo, že on má docela široké využití. Že se nepoužívá jenom tak na ty synkineze, ale i na problémy se žlázami, na bolesti hlavy a tak dále. Používa a je to také, že ľudia to majú ako zaškatulkované na tú jednu vec kozmetickú, ale napríklad v tom orolo často sa to používa u ľudí, ktorí majú ako nadmerne slínenie. To je taká potiaž ako keby nešpecifická, väčšinou je to súčasť neurologických onemocnení, ako u amyotrofickej laterálnej sklerózy alebo u Parkinsona, kde vlastne sa môže do tých slinných žľaz aplikovať botox s tým, že sa zníži produkcia. Vieme, že máme ako 3 veľké slinné žlázy, inak príušná, potom podčelustná a podjazyková a vlastne môžeme v podstate všetky 3 zrušiť, pretože sú v puse ďalšie malé slinné žlázky, ktoré sa nachádzajú na tvrdom, mäkkom patře alebo v tých patrových obloukoch, ktoré proste taky produkujú, ale veľmi malé množstvo. Tá príušná žláza vlastne produkuje takú seróznu slinu, takže tu keď vlastne odstraníme tým botoxom, tak tá slina je zahustená a tí ľudia je majú fakt menej a u tých ľudí to spôsobuje väčšinou, že tie sliny tečú z pusy
alebo naopak, že proste majú aspirácie. Znamená, že keď sa im to zruší, tak sú schopní spať dobre a proste tá kvalita života sa výrazne zvýši ich. Mhm. Ale tiež proste sa to musí opakovať. No. Takže taky 6 měsíců a 6 měsíců, niekomu aj 9 měsíců, ale proste to je záleží. No. Musí sa to opakovať, bohužiaľ. Stran tých bolestí hlavy to je väčšinou ako domena neurologov, ale keď máme občas niekoho, kto má pooperačnú bolesť hlavy, po operácii ucha, tak sme to tiež schopní aplikovať. A potom sú rôzne také špecifické aplikácie ako do hrtanu na spastickú dysfóniu a rôzne iné. Takže ako myslím si, že napríklad v tom ORL to nie je nejak ako až tak spopularizované. Ako všetci vieme, že sa to robí. Ale akože by sa to robilo nejak štandardne, tak to nie, tak to sa snažím troška zaviesť u nás, aby to fungovalo tak ako má. A cítila to funguje, tak uvidíme. Já jsem o tom právě nikdy neslyšel a hrozně mě to překvapilo. A pak, když jsem viděl ty výsledky, tak to vypadá opravdu vynikajícně. No, je to výborné, pretože vlastne tých indikácií je fakt veľa. Takže keď zbierame alebo sme centrom pre tie parézy, tak tých ľudí proste po tých rekonštrukčných operáciách máme dosť. Ďalej naši neurologovia nám práve posielajú tie herpetické parézy, takže vlastne od nich a potom sú tu rôzne tie indikácie, ktoré sa dostanú vlastne k nám len preto, že sa vie, že sa to dá urobiť a že to funguje dobre. Vy jste veliká klinika, už si zmínila několik zajímavých případů. Máš v hlavě třeba nějaký 1, 2, 3 případy, které ti utkvěly v hlavě, že byly něčím zajímavé, něčím nečekané? Jo. Tak tých je strašne veľa zaujímavých a nečekaných. Ako no, tých vidím kopec. Ale najviac, čo asi prekvapí, tak sú také tie službové úrazy. No. Také tie rôzne pády a veci, ktoré by ako človek ani nevymyslel, že sa stanú. Myslím tým, že proste to, ako človek spadne, alebo že človeka napadnú pytliaci s rybacím háčkom, ktorý mu pichnú do krku a potom začne krvácať vlastne z karotidy, tak áno, to ti nenapadne. Takže asi to sú také ako najzaujímavejšie a potom vlastne my ako sa venujeme aj takým vzácnejším nádorom, práve tej bazelební alebo spánkovej kosti, takže často sú to ľudia, ktorí proste ten nádor je vidieť možno 2-krát, 3-krát do roka v Českej republike a ďalšie cievne nádory ako paragangliomy, ktoré sa môžu nachádzať v rôznej oblasti vlastne hlavy a krku. Tak to tiež na to sa špecializujeme. Takže vlastne ako keby mám pocit, že toho vidím dosť vzácneho, len pretože je toho väčšia koncentrácia. Plne si tak ako, že by niečo utkvelo, neviem. Ale úrazy teda vedou. Lidi sú kreatívni. Sú kreatívni jednak a je to proste, to je to najčastejšie, čo riešiš v tých službách, pretože vlastne tie ostatné veci manažuješ vlastne počas toho dňa. A v těch službách řešíš vlastně ty náhorší. No. A kdyby si mohla říct jednu věc, kterou by slyšeli všichni v České republice, co by to bylo? Kterou by slyšeli všichni? Kdyby si mohla dát nějaké doporučení ze stran ORL. Aby... Dobre teda. No, doporučení, ano, viem co. Nečistíte si uši ušnými štetičkama. To by som asi povedala akože asi ako doporučenie. Pretože to je asi otázka, ktorú sa najčastejšie každý pýta a potom, že a čím si mám čistiť tie uši? No ničím. Ideálne proste ničím, pretože ten maz tam má určitú svoju funkciu. Beriem to, že niekomu sa tvorí viac toho mazu, tak raz za čas si môže zájsť na ORL polikliniku si to nechať vyčistiť, alebo po prípade proste v sprche vypláchnuť si to ucho, ale štetičky, to ten maz tak dostanete na bubienok maximálne a ani nič iné si nikam nedávať. Ani do ucha, žiaden česnek, žiaden zázvor, nič. Pretože to ako fakt spôsobuje často aj zápaly toho vonkajšieho zvukovodu. A to hovorím stále študentom, keď ich učíme, že ako aké najbizarnejšie predmety sa dajú dať teda do ucha a dajú sa dať rôzne. A prozradíš ešte nejaký? No, sú to rôzne ako kuličky, ale najviac vedie ten česnek, no. Česnek. A potom ešte, čo sa často stáva, ale to sú chudáci motorkári, že im tam letí nejaká moucha, nebo ich múra proste môže fakt, akože sa to môže dostať do ucha a to verím, že je strašne nepríjemné, pretože si predstav, že ti u bubienku proste hučí proste nejaká mucha a to vnímaš strašne ako intenzívne. Takže to by som okamžite letela, aby mi to ucho niekto vyplachol alebo niečo s tým urobil, pretože
Takže to sa tam môže dostať, verte. Zachránili jste někdy tu mouchu nebo už ji tam? Nie, to väčšinou akože, väčšinou to vypláchneš efektívne, potom to môžeš odsať takou odsávačkou, ale to vypláchnutie je také akože asi najlepšie. Že najmenej to trápi toho človeka aj tú muchu, ako to odsať. Takže nic nestrkat do uší. To by som asi povedala. Já ti moc krát děkuju za rozhovor. No, za čo ja ďakujem.